Výsledok o 6 relatívne OK, s herným prejavom niektorých hráčov nie som spokojný. Takisto aj tá tímová spolupráca nebola až taká, aká by mala byť. Častokrát sme vyhrávali vyšším rozdielom o 6-8, gólov sa mi zdá, že už tam bolo v druhom polčase. No a sme nevedeli proste to supera, ak sa hovorí, doraziť. Ja osobne si myslím, že dievčatá, keby podali štandardný výkon, tak to skončí minimálne 10 a viac. Škoda, no proste ešte vidno, že proste musíme na sebe.